Ok, čaute, ja som Matix a dneska si zahráme zase Bravko. Je tu nové všetko, boxy a neviem čo všetko, ale to je akože teraz celkom nepodstatné. Poďme s Edgarom, idem trio a questoch máme toto vyplniť a bude mať box tu. Boxíček. Počkaj, len mi na chvíľu nejde Wi-Fi, dobre, ale za chvíľu mi pôjdem. Ok. Ale teda nejdeme, ideme s Edgarom. A vlastne môžeme ísť. OK. Na chvíľu budem mať Crowa. Sa teším celkom na ňu, lebo prvá legenderka na tom mojom onom tu. Čiže ideme na to. Na to doseka, OK. Aha. Dáme toto, zelené, tu si nazbierané. Keď to mi seká, ale to dúfam, že nič také sa nestane. Že by mi to ako úplne vyhodilo. No, toto by sme mohli akože dať túto skibiďáčku a teraz smakať inám. A tu si zaletíme. Neviem, na čom to minulo, ale aj tak sa mi to rýchlo nabíja, čiže dá sa. OK, Piperku zabijeme. Bo nikoho nemám, čiže idem head. Prosím, dobre, už len jeden chýba. Ono má 10 tých power cube. OK, počkáme si na tretieho. Aha, OK, už tu je. Čiže zaletíme si do rozprávkovej ríše. No tak skočím. OK, OK, to bolo dobré. Mám 10. Týchto. Ulala. Nie tam si. Tak hojed. Tak ale môžeme byť aj druhý, ale si by sa veľmi netrepal. No tak nič. A sme druhý, pohoda. To je. Tu mám dačo. Tu bude mať to. No, viete, ja mám veľa vec. No. Mám tam dačo? Mám tu dačo. Mám tu 100 kýbkov. Neviem asi si míňať na ne, že by som si Crowa. Ako 75 kg, ja mám 229. Asi nie, ale chcem ísť teraz skúsiť s Fengom. Poďme. No. Mám dvaja, dobre, už sme všetci. OK, no dneska škola som prišiel a po dlhom, fakt ako dlhom, idem na tačo Bravko. Jej. OK. Nejdem si zalietať veľmi. Mám tento popcorn gadget. No a teraz mi spadla Wi-Fi. Čiže si otvoríme dvere, aby mi to... No, OK. OK, nezomrel som ani nič. Oni sa to menili. Zakriem Dčko, aby mi bola teplúčko. Ako ja by som to riskol, že by som to dal popcorn. Neviem, čo mi to pomôže. Fíha trala, no dobre. No, vydrž. Tak neviem, čo hádže tento Larry and Larry, neviem, ak sa lákať. Ale podľa mňa to vyzerá to ako lepiaca páska, ako toaleťak, tak ja neviem. Môžete mi napísať do komentárov, vy sa v tom určite vyznáte viac ako ja. Jej. OK. Tu máme dead jeden. Ujajaj. Ja ho tak zalietam. Ten Edgar má gadget. Ultimu. Tak? Čo nemýva. Jej, dá. Som nestihol. OK. 10 sekúnd vydrž. Makať. No zalietaj si kľudne. Uj. Dáme ho. Dali sme ho. Ja zachytám riadne inak. Tretí, druhýčky. Tretí. Pozdrav. Teraz mi to nič nezarátalo. Dobre, OK. Ja fakt zachytám, akože slavím, že som nehral. No, koled to nehrám. Nemám nič ani vylepšené, no.
A viem si, že naschvál akože... Čo je toto? Mirror. Neviem. No ale ja by som si buď že knockout, alebo že... Knockout 5v5, lebo tam si proste viacerí a nezdechneš za pár sekúnd, hej. A je to väčšie, hej. Okej. Teraz to budú boti, lebo som s tým ešte nehrala do 100. Potom viac ako 100 trofí máš na takom, tak sú už... Tak už nie sú boti, ale to sú boti, to nemá ani ranked žiadny. Proste boti, hej. Čo, aha. Juj, ale, ha? Juj, ale to ma ešte zabije, nie? A nie, tak už sme toho zabili. Asi aj moji teammates sú sa mi zdá, že boti. Akože ja neviem. Aj keď to nepíše, že bod 1 alebo 2, ale... Viem, že takto mi to vravel, že proste sa fejkovo zavolajú. Okej. Nita. Nita. Kde je Nita? Rita. Ulala, tam som na čo videl. Či to je môj? Friend. A nie. A? Uj, ty kokso. Tá Nita. Jaj. Kde je? Aha, tam je. Jo, dali sme prvé. Na druhé mám ultimu, na to si miniem. No. Takto. Ilala, tam je takto. A takto si oné a vrátim sa. Dobre. Nevadí. Poď. Jo, dobre. Neviem, prečo furt hovorím jo, ale neviem, páči mi to. No poď. Ešte, bum, ešte. Ale to si mohol už pacnúť. No, ešte takto. Chillujem zatiaľ, kým oni v strese tam hrajú. No, joj, si tak. Okej. Kto tam je? Joj. Pám. Nie, to má si automatik. Ulala, no tak nič. Okej, chvíľu nemali prestávečku. Jo, match over. Fú, juj, to čo som spravila, nikto nevedel, čo sa stalo. Viem, že tu mám jednu vec. Okej, jej. Boxing, hej. Prosím, nech tam mám. Ak bude 5, tak možno skin, ak nebude, tak ja neviem, ale prosím. Aha, ja neviem, čo tu bude. Magnet mám max level. Dobre. No a prosím, musím tam dačo mať. Ale nič tu není. No, nič takého. Ok, ideme ďalej, ale teraz ideme s Brokom, asi to isté, hej, knockout 5v5. No, môžete mi dať odber, like, ako chcete, môžete, ak sa vám to páči, ja vás nenutím, ako vy chcete, vaša vôľa. Toto už asi nie sú boti, ale ranked nemali taký, že načoval. Že ako malo by to byť ľahké. Aha, už sme dvoch zabili a jedna zomrel. Tu pomôžem Frankovi, okej. Aha, zatancujem s ním. Ty kokso, to čo som urobil. Dobre. A už len jeden. Poďa na jedného. Dobre, to dáte. Dáš to? Teď pomáhaj. Jaj, to sa pomýlim teleportoval. Dobre. Tam má to svojho oného. Jej, vyhrali sme. No, práve. No. Ja sa nahnevám. Ale dáme si kávičku, alebo ja neviem. Dobre. Škaj. Uj, to je tá jeho ultima opravná. Aha. Aha, tam je, dobre. Zistil som veľa informácií. Čo sa čo deje. Ulala, aj. Dobre. Som tu Afričan, že tu hovorím po africky, že hajajaj, ujajaj, bim.
Indián. Jo, no dobre. Aha, ja som ho zabil. Je tu takto vôbec ešte? Aha, tá bí. Aha, tam je. Tá je silná, ja ju nedám. Ja som slabú. Slabý som. Aha, tak nič. Hej. Dal som ju. Som star player, asi nie.